Tak milí hostia, rada by som vás dnes privítala na tomto mieste tak neobyčajnej, ale zároveň veľmi významnej a krásnej príležitosti, ako je krst tohto diára, ktorý je vytvorený špeciálne pre budúce mamičky a vznikol na podporu a sprevádzanie žien tehotenstvom a zároveň pripravenej veľkú životnú zmenu. A ďakujeme vám krásne, že ste súčasťou tohto momentu a v tejto chvíli dám slovo vám. Ešte a ja vás chcem privítať. Priznám sa, že momentálne srdce mi bije a verím nejak na tom mieste, tak dúfam, že mi to prepáčite. Veľmi si vážim, že ste prijali moje pozvanie a že v tak krásny čas ste prišli a podporili ma. Prišli ste ma podporiť a veľmi si to vážim. A rozmýšľala som nad tým, priznám sa, že či toto mi bolo treba. Áno. A napadli mi to, ja som jedného krásneho dňa, diárik bol na svete a oslovila som ľudskú aj Didiera, že sa dostane, Didiera Lemar, či mi natočí nejaké videjko, potom aby som to mohla počuť. A on mi vraví, žalujem teraz, nie je môj vymysel. A on mi vraví, že vieš čo, spravíme to tak, sprav normálny krst. A ja som človek, ktorý ma poznáte, ja mám veľmi rada mysli. A keď to len tak troška rezonuje so mnou, tak ja do toho idem. Potom síce pláčem, nadávam, ale čo, ale idem do toho. A tak som išla aj do tej výzvy a do toho krstu. A už keď sa blížil ten deň, bože, trvalo toho, nemohla som tak v tichosti, dobre, nech to vyjde na svet a potichučky. A tu boli moje dcery, ktoré aj môj manžel, ktorí ma podporili a vravia mi, nemám, to nie je len o tom, že ty tu budeš a budeš krstiť, ale je to o všetkých nás, nielen o tebe. Lebo naozaj v súčasnej dobe sa stretávame s rôznymi napätými situáciami, či v robote, rôzne napäté situácie naozaj. A toto by sa tak chcela, že to troška odračilo, spojilo nás. My sme tu veľa žien, čiže aj tá ženská energia, aby troška vyšla vonku a proste je to o nás. A ďalšia dcera nemáča by dnes praví, že praví pekne, na čo tu nosím. A ona mi praví, jak som to pravila, mami, kto nič nerobí, nerobí radosti. Lebo som mala strach, či sa nezačnem tak, či vám budete povedať. A nemám nič pripravené teraz, že som sama čudavá, a takže tak, úvod mám za sebou, nejak som to začala, vôbec neviem, ako nebola som nikdy na to, čiže to bude úplne autentické. A na úvod, ale jednom úvode, ďalší úvod, chcem sa veľmi pekne poďakovať všetkým. Som len ďakovala, že sa prišli. Ale veľmi sa chcem poďakovať ľudské, takáčovej a jej životnému partnerovi, ktorí mi naozaj veľmi pomáhali. Ja nechápem, že v dnešnej dobe, že takí ľudia sú, ale sú. Myslím si, že väčšina, čo ste tu, ste takí ľudia, lebo sme si pritiahli jeden druhého a s kým rezonujeme, s kým sa stretávame. Takže som za to vďačná a ľudské mi pomáha od začiatku. Návrh tej obálky, namaľovaný, je to jej práca. Fotka, je to práca Didiera, ktorý mi spravil protifotenie. Ľudská namaľovala relaxačné maľovánky. Ponúkli mi tento priestor, krásny priestor, kde robia výstavy, sú tu ich obrazy ich žiakov, ktoré si tieto obrazy môžete aj po skončení alebo v nejakej prestávke pozrieť, výpadne, ak sa vám páčia a chcete ich mať doma, kde si môžete aj zakúpiť, predpokladám, to bolo pripravené, ale si môžete zakúpiť.
Tak chceme vám veľmi pekne poďakovať Lucka a Didier. Mimo Mozovi. Mokrú ruku mám, ale nevadí. Paulinke Drusovej, ktorá mi pomáhala s grafikou tohto diara, ale z pracovnej vyťaženosti som nemohla zúčastniť. Je zo Žiliny, ale naozaj veľmi tiež mi pomohla. Ďakujem. Ďalšie ďakujem Patrii, Petrovi Milčakovi, Peťovi, ale Peťo bola vždy Petrovi Milčakovi. Je to spisovateľ a on mi pomohol naozaj veľmi s tlačovkami, kedy som sa strácala a nevedela som kam, tak Petr Tolkien, ktorý mi nezišne pomohol. Ešte ťa budem potrebovať. Ďakovať mamičkám, ktoré prispeli do diara krásnymi príbehmi svojich porodov. Je tu ich zohľad, je tu Lucka, videli sme sa veľmi dávno, koľko rokov to bolo, veľa. Ďalej je tu Ivonka Mankurová, je tu Tetka Gastková a mnoho ďalších, ktoré naozaj krásne príbehy dali a je to povzbudivé pre ďalšie mamičky. A v ďalšom rade chcem, možno v prvom rade, poďakovať môjmu manželovi. A samozrejme podporoval ma aj keď v tichosti, ale podporoval. Máme radi spoločné chvíle a tie spoločné chvíle z našho rozprávania sa zmenili na to, že bola som vedľa neho, ale duchom som bola inde. Písala som do počítača, rozmýšľala som a Kočišová, Barbovka, ďalší príbeh sa spravedlňujem. Prepáč, dajte sa srdne. No, čiže veľmi, veľmi pekne ďakujem aj tebe a vážim si to. Za podporu, za to, čo ešte ďalšia pri mne nedúža. Že stáli pri mne a naozaj usmerňovali ma, pomáhali mi, ani raz nevraveli, že mami do čoho to ide, že je to zlé, nie je to dobrý nápad. Skôr mi pomáhali s tou tvorbou, dala by som tam to, dala by som tam hento, toto by som zmenila. Čiže naozaj boli oporou, ako vždy, hej, ľudí. No ale to naberalo obrátky a začali mi chodiť také podnety, že no mohla by si tam nakresliť relaxačné obrázky, mohli by tam byť. Potom mohlo by tam byť nejaké afirmácie, nejaké citáty, motá, mohli by tam byť príbehy od mamičiek. Potom mi tam prišlo zoznam porodníc, potom mi tam prišlo, že môže byť znamenia, mena a proste sa to začalo váliť všetko, už
všetko písala a začala som pracovať a naozaj dennodenne do noci, až ten diárik vznikol ako tak. Potom sme ho troška okresovali, dávala som to čítať mojim deťom, manželovi a tak ten diár vznikol. A po jeho vzniku, ešte predtým, som oslovila Ľudsku, ktorú som poznala. Ľudská je moja, ja sa povedala, my sme sa stretli pred pár rokmi, ako prišla aj s partnerom, s Didierom na predporodnú prípravu. Viem, že žiadne stretnutie nie je náhodné, ale nebola to náhoda. Teraz už toho som pochopila, aj keď nerodila u nás, nebola som pri porode, ale nebolo to zbytočné, to stretnutie. A vedela som, že je Mariánka, ako náhle prvýkrát, ako prišli ku mne, pozreli na holé steny a vravia, no, pozreli na seba, som vedela, že čo im hlave beží, že to budú obrazy. A tak mi pripravili obrazy. Doniesli mi ich neskôr po porode, čo som myslela, že ani už je zabudnuté, ale mi to spolu splnili a priniesli. Čiže vedela som, že sú šikovní a že tá obálka bude stať za to. Ľudská hneď vraví, samozrejme, na kresnutí. Uvedomovala som si, že majú dva malé detičky, treba sa postarať. Mala som obavy, že si nájde čas, ale ten čas našiel a som za to vďačná. Ďalej som oslovila mamičky, veľa mamičiek, no veľa, poznám veľa, oslovila som asi 20. A všetky z nich mi vraveli, že áno, napíšu mi príbeh, ale že nie každý má na to čas a v tej úplne javnej dobe nepodarilo sa všetkým napísať. Napísali mi 11 príbehov a ja som ich chcela 12, po každom mesiaci jeden príbeh. A dostala som ich 11, no ale už som chcela, že by ten diár sa posunul a už naberal také naozaj reálne kontúry, tak som ten 12. príbeh vymyslela, že to bude môj vlastný príbeh. Nie môj, ale majiteľky tohto diára. Takže som aj vďačná za to, že mi napísali tie príbehy iba 11, lebo by ma vôbec nenapadlo, že môžu si tam napísať ten svoj. Čiže som za to vďačná. Ďalej obálka už bola, relaxačné manuály už boli, tak som to potrebovala dať troška už nejakú formu toho. Priznám sa, že som skúšala aj ja v programe, ale som videla, že to bolo na pár rokov. Tak som poznala tiež jednu šikovnú žienku, kamarátku mojej dcery, Pavlinku Husovú, a ona okamžite vybrali. Samozrejme, idem do toho. To je zaujímavé, že nikto, koho som oslovila, nevral, že vieš čo, nemám čas, nemôžem, neviem a podobne. Žiadne nehovoráčky, každý mi automaticky hneď dal tú podporu. Mám na neho veľký z toho, ale naozaj každý to mám ochotný. A tak mi aj Pavlinka vlastne vytvorila tú grafiku. A bolo to veľmi zaujímavé a vzrušujúce sledovať, keď sme tak sedeli vo diváčke a ona už mi pozerala, sme boli prepojené cez program a už som videla, ako tam robí na ňom a my sme mohli sledovať, ako tam vznikajú obrázky, farby a toto nie tak, okamžite to opravovala, aj keď bola niekoľko kilometrov odo mňa, čiže je to veľmi zaujímavé pre mňa, je znále to sledovať. Čiže bola už vytvorená aj grafika a trebalo mi to dať do tlače. A opäť hľadala som možnosti, oslovila som nejaké tlačiarne, tiež mi som v tom zbehla, takže to bolo naozaj veľmi amatérske hľadanie a strácala som sa v tom. A potom prišla som na to, že ďalšie stretnutie nebolo náhodné. Spomenula som si na Peťa Milčáka, na Janku. Janka je moja
moja bývalá kolegyňa z práce, čiže tiež sme sa nestretli len tak, ale tak mi pomohol Peter vlastne z toho kláču Diana a tak je na svete a moju reakciu, keď prišlo VR, ste videli na Facebooku. Rozmýšľala som, že to stávam tam preč, ale vydržala som a nechala som to tam. Neviem, či to bolo dobre, či nie, ale je to tak. O všetkom sa porozprávam 3 dní a potom to skončí. Takže tak je to vznik tohto diára a je tu a je tu. Čiže v tejto chvíli nasleduje skrz diára a dnes si neuctievame len papier, ale taktiež myšlienky, silu a nádej žien, ktoré sú v očakávaní nádherného zázraku. A tento diár bude nielen sprievodcom, ale aj priateľom, ale aj spomienkou ich cesty. A poprosila by som moju sestru Janku, aby spoločne s námi vykonali tento symbolický obrad krstu a tak som uviedli do sveta medzi ženy. Možno by ste vedeli, čím krstíme? Povedz mi. No, krstiť sa bude s tinktúrou z placenty mojej dcery Janky a zvažovala som, že prečo, ale chcem, aby to malo takú rodovú líniu a tak som sa rozhodla pre tinktuáre. Takže tento diár nech je bezpečným miestom pre každú jeho majiteľku, nech slúži ako pamiatka pre ženu, pre jej dieťa a pre všetky ženy, ktoré vykročia na cestu tehotenskom. Dobre. Nech svetlo v tomto diári nikdy nesasne. V ďalšom bode programu by sme radi oživili túto chvíľu krásou tela a pohybu. Teda poprosím tanečničky, ktoré sa podiali tento program skresliť, aby nás preniesli do sveta jemných, intuitívnych pohybov. Nech tanec vyjadruje lásku, nádej a život, ktorý v sebe tehotné ženy nosia. Nech je to oslava ženskosti v najčistejšej podobe. Čo v žilách nám pluje.